V závere použitia will si ukážeme tri situácie, ktoré sú síce typické na tej vyššej úrovni, teda B2, ale rovnako sa v angličtine používajú. Prvá z nich habitual events, teda nejaké deje, ktoré sa dejú pravidelne, nejaké zaužívané skutočnosti. Pozor na vyslovnosť events, prízvuk je na tom V, nie events, even je zle, veľa slovakov to tak hovorí, ale hamba. Events, Little Rutko will get angry when he should eat tomato soup, but mom will just say that he must and they will argue for hours. Teda uh, Rutko sa naštve, bude nahnevaný, vždy, keď má jesť rajčnovú polievku, ale mama len povie, že musí a potom sa budú hádať hodiny. Uh, je to niečo, nejaký diek, ktorý sa opakuje, je to habitual, teda pravidelné, ale keď chceme zdôrazniť, že a vždy je to takto, a vždy sa to tak stane a napriek tomu, že on to nemá rád, ona mu ju navarí a potom sa hádajú, dáme tam will. So he will get angry and she will just say and they will argue for hours. Ak je niečo takéto, čo chceme zdôrazniť, napriek tomu, že sa to opakuje, mohli by sme tam síce dať present simple, ale chceme to zdôrazniť, že vždy to takto je, dáme tam will. Iná situácia, disapproval, teda ak sa nám niečo nepáči, ak niečo kritizujeme. Joško will leave all the mess after peeling an onion all over the kitchen sink. I hate it. Teda Jožo nechá úplne ten celý ten bordel, keď čistí um, onion, cibulu, nechá to na stole a ja to nenávidím. Teda kritizujem ho za to, že niečo robí, čo sa mi nepáči. He will leave, alebo he will always leave the mess and I hate it. Nemám to rád. Opäť na zdôraznenie použijem will. Úloha pre vás, treba doplniť správny čas a vybrať správnu možnosť. Prečo ste tak spravili? Pozor, je tam jed. Teda možno, že to nebude budúci čas. Have you seen that movie yet? Teda videl si už ten film, videl si už, neviem, možno, že nejak Titanic alebo čosi. Veta je v inom čase, teda nie je to budúci čas, nemôžete tam dať will. Treba si všimnúť vždy celú vetu a na konci sa nachádza yet a vieme, že yet already just sa používa z present perfect, preto sme present perfect aj doplnili. Teda have you seen the movie a veta je v inom ako budúcom čase. Whenever you come to a father, He will always say he has no money for anything. Teda za každým, keď prídeš za nasým otcom, povie, že nemá peniaze úplne na nič. It's a very sad situation a je to nejaký habitual event, teda opakovaný dej alebo opakovaná akcia. Vždy, keď za ním prídeš, vždy povie to isté, nemá peniaze, nepýtajte odo mňa. Teda he will always say, preto, lebo je to habitual event. Teacher Mladena will always give us unexpected tests. She's the most hated one ever. Je to nejaký disapproval, teda vyjadrujme niečo, čo sa nám nepáči, nie sme s tým spokojní, je to až kritika. Učiteľka Mladena nám vždy dáva nečakané testy a práve preto je najviac nenávidená na celej škole. She always comes to the classroom and tests, tests, tests all the time. So nobody likes her. Práve preto sme tam dali Will a ešte aj Always na zosilnenie toho, že sa nám to nelúbi, nemáme ju radí, she will always give us the tests. A je to ten disapproval, ktorý sa často na B2 úrovni používa. Ďalšie použitie will inanimate objects, teda nejaké neživé veci, ktorým vyjadrujeme napríklad this stupid car won't start. Toto sprosté auto nechce naštartovať. To by bolo tak voľne v slovenčine. V angličtine tam dám wont start. Teda the stupid car won't start. Akože nechce sa mu štartovať. Viem, že je možno pokazené alebo staré a dám tam will, teda v našom prípade won't ako zápor. That window won't open. Don't even try. To okno sa aj tak neotvorí, ani to neskúšaj, čiže nejaké zaseknuté možno staré. A vieme, že sa neotvorí, niekto sa o to pokúša a my mu povieme, na čo to skúšaš, aj tak sa ti neotvorí, teda that window. Won't open. In anime znamená, že hovoríme o neživých veciach. Auto alebo okno, teda sú to veci a nie ľudia. This ancient laptop won't play that video. Teda tento starý notebook aj tak neprehrá to video. Na čo ho spúšťaš, na čo sa vôbec snažíš? Inanimate Object, teda neživá vec, to je ten notebook a aj takto neskúšaj, je to ancient, je úplne starý, možno tam je ešte nejaká 386 procesor, takže neprehrá to, ani to neskúšaj, dáme tam Will. Joško, we leave all the mess after peeling an onion over the kitchen sink, alebo all over the kitchen sink, I hate it. Je to ten disapproval, nepačí sa nám to, že to robí, nechá to tam proste bordel úplne, to celé špatné a kritizujem ho za to a vtedy tam použijem práve will ako na vyjadrenie teda tej kritiky.